z hory veter veje, otvárajte dvere, veďže vám ten synáčik nevestičku vedie. Vedie vám ju, vedie, v bielom oblečený. Pozrite sa rodičovia, jak je natešený. Dvere otvárajú, nevestu vítajú. Jako je to veľmi pekné, že ju radzi majú. Majte, že ma radzi, tatíčko, mamička. Veru vám, ja vždycky budem dobrá nevestička. Vážení a milí hostia, vítame vás na pravej nefalšovanej tradičnej staroturánskej svadbe. Teraz sa dozviete, ako prebiehali svadby v Starej Turej už od roku 1900. Samozrejme, mnohé zvyky sa v priebehu času menili či vyvíjali a nedajú sa preto všetky presne zahrnúť do programu, ktorý sme si pre vás pripravili. Tiež pre krátkosť času nebudeme menovať všetky podrobnosti a detaily. Dúfame však, že sa vám toto pásmo bude páčiť. Programom vás budem sprevádzať ja a mojou úlohou bude vysvetľovať a popisovať, čo sa bude diať na javisku, čo budú herci a hudobníci následne stvárňovať. Ak ste teda pripravení dozvedieť sa niečo o zvykoch našich predkov, nech sa páči, začíname, pozývame vás na svadbu. Okolo roku 1900 boli prvou etapou svadby pitačky. Tieto mali neraz charakter priezvedov, a teda ich výsledok bol neistý. Pitači prichádzali vo štvrtok večer. Keď sa im podarilo získať súhlas rodičov, títo zavolali dcéru, aby sa aj ona vyjadrila k ponuke. Keď všetko dobre prebehlo, pitači posedeli v družnom rozhovore s domácimi po celú noc a dohodli aj termín a ďalšie podrobnosti svadby. Na druhý večer prišiel mládenec, aby sa so svojou nastávajúcou dohodol, kedy pôjdu na faru zapísať ohlášky. Z fary išli všetci na obed do ženichovho domu alebo do krčmy, kde ich ženich pohostil jedlom a pitím. Novina o oddancoch ako snúbencov nazývali sa rýchle rozšírila, no napriek tomu nevesta na prvé ohlášky do kostola nešla, aby nebola stredobodom pozornosti. Hneď v nasledujúcich dňoch dievčatá i ženy z rodiny pomáhali neveste šiť rúcho, teda výbavu. Išlo vlastne už len o obliečky a nasypanie peria do vankúšova perín, pretože ostatné mala nevesta už pripravené. Veď nejednej trvalo viac rokov, kým si na výbavu zarobila a postupne zadovážila všetko potrebné. Vrcholným momentom pri hotovení rúcha bolo nasýpanie peria za účasti nevestinej rodiny a ženicha. Každý hodil do periny niekoľko groší, aby bola nevesta bohatá. Povinnostiam ženicha patrilo obstaranie muzikantov, čo sa robilo hneď po prvej ohláške. Ďalšou nevyhnutnou starosťou bolo zabezpečiť svadobných funkcionárov, teda starého svata, čo bol tradične krstný otec ženicha, oddavača, to bol nevestín krstný otec, a širokú, ktorou bola krstná mama nevesty. Počet družbov a družic sa riadil veľkosťou svadby. Z hľadiska obradu bol dôležitý prvý predný družba, príbuzný alebo priateľ ženicha a predná družica zo strany nevesty. Ďalšou dôležitou časťou svadobných príprav boli námluvy, ktoré sa realizovali v sobotu pred druhou alebo treťou ohláškou, opäť v dome nevesty. Rodičia nevesty pripravili hostinu a pozvali aj nevestinho krstného otca poprvý raz v úlohe oddávača. V týždni pred svadbou chodili zváči, mládenci, jeden z nevestinej a jeden zo ženichovej strany, spoločne pozývať hostí. Však ich pohostili, prípadne obdarovali peniazmi. Za pozvanie sa každý odmenil poctou, ktorú poslal do svadobného domu. Pôvodne to bola hydina, neskôr už aj koláče a rôzne nápoje. Po
posledné dni pred svadbou sa v svadobnom dome piekli viaceré druhy koláčov z bieleho kysnutého cesta. Predovšetkým jednoduché obdĺžnikové vaby, ktoré sa zajedali k mesu, ďalej pletence, makové, orechové, tvarohové a lekvárové báleše, pampuchy, šišky, svadobný mrváň. Večer pred sobášom bola svieca. Ženich s rodičmi, najbližšími príbuznými, družbami a muzikantmi prišiel k neveste, kde už okrem domácich boli aj ďalší členovia blízkej rodiny a družice. Ženich odovzdal svojej nastávajúcej čižmy, ktoré jej nechal ušiť a do ktorých vložil peniaze. Ženich zase dostal vreckovku, košeľu a neskôr kravatu. Družice s nevestou pod dohľadom žien pripravovali pre svadobčanov pierka z umelých kvetov, ku ktorým pre ženy privezovali rozmarín, pre mužov úzke biele stužky. Sobáš bol buď v útorok, alebo častejšie vo štvrtok popoludní. Muzikanti prišli do ženichovho domu ráno okolo 9. hodiny, rovnako starý svat, ktorý potom vítal hostí. Dopoludnia sa svadobčania schádzali aj v dome nevesty. Príchodiacich ponúkali teplou pálenkou s maslom. Na obed bola huspenina, alebo ak nezakváli brava, iné jedlo. V inej miestnosti zatiaľ široká a družice pomáhali neveste pri obliekaní a najmä pri úprave hlavy. Ešte mám rodičia, dávam rádu, nevydávajte si dcerku mladú, nech si ona povolí po slobode pochody, však sa jej hlavenka dosť nabolí. Nech si ona povolí po slobode pochody, však sa jej hlavenka dosť nabolí. Ešte vám ja smutná opakujem, za svoju slobodu vždy vanujem, že som mladosť stratela, radosti nezažila, to mi je Bože môj za príčina. Že som mladosť stratela, radosti nezažila, to mi je Bože môj za príčina. Za svietný slniečko na dve strany, nech sa mne srdenko rozveselí, moje oči aj srdce rozveselí velice, že už zasvietilo jasné slnce. Moje oči aj srdce rozveselí velice, že už zasvietilo jasné slnce. Vesele, vesele, do kňazské pole, do kňaho veselí, do srdiečko moje, do kňaho veselí, do srdiečko moje. Veselú mamanko, veselú vy máte, do kňal má mamičko, do kňal nevydáte, do kňal má mamičko, dokiaľ nevydáte. A keď ma vydáte, tak si ma odvedú všetky štyri kuty, za mnou plakať budú všetky štyri kuty, za mnou plakať budú všetky štyri kuty, štyri okienečka, kdeže sa podela všelotná dievečka, kdeže sa podela štepotná dievečka. Keď s vencom na hlave vstala nevesta zo stoličky, každé z dievčat si chcelo rýchle sadnúť, pretože ktorá si prvá sadla na miesto, kde sedela nevesta, mala sa prvá vydať.
Ohohoj, no tak nech sa páči, pán svatý. Môže byť? No ja neviem, ja sa nežením, ale to... Náš Janíček. Takú pekú ja to je ona. Však je to šikrná dievčina. A za túto dziečinu paránu si chodieval. Aj tancu vlastnú. Však je duši, aj tam si stará, ani zubov nemá. No, jaké si krivé, aj kopaté. Aj, no. Však muzikante, a nebo jednu. Nech mi tancu. Svadobných rodičov chcem vašej dcere aj vám pár slov vyslúžiť. Veľacení rodičia nám nekladú žiadnej prekážky v ceste, preto sľub sa môže aj skutkom stať. Ale prvne sa odoberme svatému sobášu, oslovím vás rodičov aj teba mladá nevesta. Tak je povinnosť tú rodiču. Chcem mi vám, milí rodičia, v mene vašej céry poďakovať za všetko dobrodenie, ktoré ste svojej céry doposiaľ dali. Je síce povinnosť tú rodičov dieťa do čovče sa dovesť, ale deti sú povinné za tú rodičov ctiť a nadotknúť si vážiť. Preto, milí rodičia, dovolte v mene vašej céry, aby vám vyslovila veľké poďakovanie a to, čo vám ona nebude môcť vynahradiť, nech vám milostivý Hospodin uplatí, nech vám ráči sa dožiť dlhých rokov, radosti
a tešiť sa so svojich detí, vnukov aj pravnukov. Teraz prosím teba, prvá družička, príjmi pani. Milí svadebníci, ctení hostia, pýtam si od vás toto ústime dovolenie privítať zácny pár i vás, milí hosti. Keď ste prišli, vítajte. Čo žiadate, vítajte. Vy od nás žiadate túto krásnu pannu v tom zelenom venci pre vášho mládenca, ktorý on žiada, ktorý svoje šťastie po jej boku hľadá. Kamarátko milá, čo je to za novina, že tvoje slobodné hodina odbíja? Hodina odbíja veku panenskému a dneska vstupuješ do stavu manželského. Dneska sa máš rozlúčiť sa s panenskými a objímať sa máš v časi manželskými. Teraz už obídeš, zanecháš rodný dom. Všetko tebe známe, zanecháš rodný šmírom. Zanecháš slobodu so stavom panenským, zaveríš slobodu so stavom manželským. Aj tebe zaspíva sláviť v krovine, čo komu súdené, tomu už nevidí. A vy, dobrí rodičia, kto vás tak zanudil? Kto vám ten krásny kvet od srdca urúbil? Či ten švárny mládenec, či jeho rodina? Nie je tomu vina tá jeho rodina, ale stav manželský je od hospodina. Lebo Pánu Bohu začalo sa ľúbiť, že tento stav panenský dnes musí zrušiť a s Janíčkom sa navždy zaručí. Preto podaj mamičke ruku, potom tatíškovi a tak sa im odpros úprimnými slovy. Odpros a poďakuj za mnohé starosti. Oni tam kovali od kútlej mladosti. Medzi nimi si vyrástla ako vietor v lese, ktorý už daleká veľkú pôdu nesie. A tak si zavonala v tomto mládenci ty, prekrásna panna v tom zelenom venci. Teda chodte v pokoj, Boh vás lásky svojí. V turánskem kostele kladnete k oltáru, zložíte prísahu a budete svojí. Ďakujem pekne, družičke. A teraz vás poprosím, moje milé deti, pekne poklaknite pred svojich rodičov a požiadajte ich o odpustenie za trápenia, čo ste im počas života robili a požiadajte ich o rodičovské požehnanie. Opakujte pekne za mnú, najprv Dianička. Ja vám ďakujem, drahá mamička. Drahý tatíčko. Za vašu lásku. Za dobrú výchovu. Aj za toto vydávanie. Ešte povedz Janíčko. Ja vám ďakujem, tatičko a mamička. Ja vám ďakujem, tatičko a mamička. Za dobrú výchovu vašej dcery. Aj za toto vydávanie. Nech sa páči, môžete mi tam povedať. Potom všetci zasadli k trištupu, ktorý pozostával z koláčov a nápojov. Pred odchodom na sobáš pripla prvá družica ženíchovi, prvému družbovi, oddavačovi a starému svatovi pripravené pierka, zatiaľ čo široká sa rovnakým spôsobom postarala o ostatných svadobčanov. Na čele sprievodu bol prvý družba s nevestou, za nimi nasledovala prvá družica so ženíchom, potom starosvati a ďalší svadobčania a pravdaže muzikanti. Rodičia zostali doma. Niektorým z nich nestal. Mládencom v každom prípade ponúkli koláčmi a pálenkou.
až potom pokračovali v ceste. Odprevadili snúbencov ku kostolu, do ktorého pôvodne išiel s nimi len starý svat a oddavač ako svedkovia, ďalej Široká a Družice, zatiaľ čo muzikanti ostali pred kostolom a ostatní sa pobrali do krčmy. Čo robíš? Napísali. Pri sobáši sa nevesta snažila stúpiť ženichovi na nohy. Podľa jedných preto, aby ju poslúchal, podľa iných, aby sa zdržiaval doma a nechodil po svete. Hneď po sobáši mala nevesta poprosiť muža, aby jej dal peniaze na oferu či iný pravdepodobný účel. Ak nepoznal pravú príčinu, alebo sa pozabudol a splnil jej prosbu, znamenalo to, že jej bude vždy odovzdávať všetky zarobené peniaze. Keď vyšli z kostola, Široká dala každému polovicu jablčka a polovicu koláča s napomenutím. Keď odovzdala výslužku kňazovi, išla s mladým párom za ostatnými do krčmy. Aj v hostinci ponúkala všetkých koláčmi a pri muzike a tanci sa tu ešte istý čas zabavili. Útratu za vypité zaplatil ženich. Pred druhou svetovou vojnou začal chodiť celý sprievod do kostola, iba muzikanti čakali vonku. Čas mali vypočítaný tak, aby okolo 6:00 prišli do ženichovho domu. Súčasne s nimi mali prísť aj duchnárky, mladé ženy, ktoré priviezli nevestine periny a dary pre novú rodinu z domu jej rodičov k ženichovi. Ak sa oneskorili, družba s muzikantmi im išli naproti. Drahá mamičko, privítajte si dceru ve vašej domu. Po prvom privítaní na priedomí od vás svokrá nevestia Mrváň, ktorá mu prehodila ponad hlavu medzi svatovčanom. Potom svokra zo svojej zástery nasypala do nevestinej zástery žito, ktoré si mladá žena taktiež prehodila cez hlavu. Aj zrno si svadobčania chytali, ba aj zbierali zo zeme, pretože sa mu pripisoval rovnaký význam ako Mrváňu. Divákom, ktorí sa zišli z celej kopanice, vyniesla niektorá zo žien koláče a do pohárika im nalievala pálenku. V izbe si všetci posadali za stôl podľa zaužívaného poradia. Čestné miesto za vrchstolom zaujal starý svat. Po jeho pravici sedela Široká a rodina podľa stupňa príbuznosti a veku. Z ľavej strany pri starom svatovi sedela nevesta, ženich, prvá družica a ďalšia družina. Prvý a druhý družba obsluhovali hosti, preto sa pre nich s miestom za stolom nepočítalo. Keď už všetci zaujali miesta, starý svat začal spievať pieseň pred jedlom a ostatní sa k nemu pridali. Nasledovala modlitba, tu však odriekal už len sám, rovnako výž na privítanie. Vážení svadovní hostia, vítame vás v tomto našom svadovné príbytku. Váš svadovný hospodár, Jakoško Dženík, nás nie len svadovnú muziku, to je potešiť, ale aj svadovné pokrmy predložiť. Preto pokrmy vám prednášam, užívaniu dávam. Všetko, čo vám dávam, začne príjmite a z dobrú chutu všetko užite. Všetkých vás tu vítam a prajem vám dobrú chutu. Koláče na stoloch boli naukladané tak, aby si každý mohol brať podľa chuti.
Ďalšie jedlá prinášali družbovia vždy v dlhších intervaloch, pričom najprv obslúžili novomanželov, až potom rad radom ďalších. Po polievke prišli muzikanti a začali hrať. Niektorú z dlhších prestávok využil starý svat na to, aby rozdal dary, ktoré nevesta pripravila pre svokrovcov, švagrov a švagriné a tých mužských príbuzných, s ktorými mala bývať v jednom dome. Muži dostali košele, ženy šatky. Celý úkon komentoval starý svat výšami, nakoniec starý svat všetkých vyzval, aby spoločne pripili mladému páru. Svadobčani, spíneme poháre! Na zdravie svadobnému pánu a nám všetkým hodné zdarie. Na zdravie! Dokiaľ si svoj vienok na hlave nosila, dokiaľ si slobodná, kam chcela chodila. Ale ty si svoj vienok nestratila, keď si pred oltárom prísahala. A ja, družička, na to požiadaná, keď som má robiť na tvojej hlavke premena, aby som môj vienok odopla a tvoju slobodu duha zahla. Keď ty odopínam svoje hlavky mašle, tak ti pripomínam, tvoje časy zašle. Ešte sa nájdu v dopenci ružičky, Bohom ti dávajú tie tvoje družičky. Ešte zostal púčik v tvojom veci, púčia sa s tebou kuránsky mládenci. Tvoj vienok zelený z tvojej hlavky snímame, ale poctivosti neodpúmame. Miesto venca bude tvoju hlavu zdobiť šepec vyšívaný a po tvojom boku bude žiť manžel vyskúvaný. Podľa teba môj venečku zelený, nebudeš už na mej hlave nosený. A to všetko prežuhajka. Radšej ho mám, ja ho
koniec. Stratila som partu, nájsť ju nemôžem. Ach Bože, pre Bože, jak si pomôžem. Našiel mi ju družba, nechce mi ju dať. Za moju slobodu musím zaplakať. A ja tá pán družba pekne poprosím, dajte mi tú partu, rada ju nosím. Kedy si ty partu rada nosela, veru by si družbu krajšie prosela. Ale ty tú partu už nechceš nosiť, preto ani družbu nebudeš prosiť. Na zelenej lúke je kopa sena, včera bola dievka, dneska je žena. Na zelenej lúke je strom košatý, včera bol mladenec, dnes je ženatý. Jako bol on na počiatku medzi nami, bola láska zaviazaná retazami, retazami, retazenci, retazami, retazenci. Ešte pozrú moje očka za mladenci, retazami, retazenci, retazami. Predazenci, ešte pozrú moje očka za mladenci. Keď som bola pri otcovi, pri materi, robila som, čo som chcela po svej voli. Ale už žil, nebudem smet, musím smutná doma sedet. Čo sa viedem, bude stajné o ten bene. Povedz len, či staré ženy však mi viete. Jako je to s mladým mužom na ten svete, jako mu mám ručku dávat, jako mu mám postel slávat, jako si mám sa manželský zachovávat, jako mu mám ručku dávat, jako mu mám postel slávat, jako si mám sa manželský zachovávat. Kamarátky moje, prestaňme tancovať. Ja môžem našej nevesti zašlo. A ty, mladá nevesta, držku, aby bola moroka dcera, lebo si.